Ahoj, tak mám tu Barefoot topánky DD Step pre túto sezónu na podrážke 0,73. Je to najširší model v oblasti prstíkov, takže dievčence, ktoré majú široké nožičky alebo ich bežné topánky tlačia, určite siahnite po tomto modeli alebo po podrážke 0,73. Topánky sú ako mekučké, fakt parádne, úplne úžasné vpredu, za pätou. Je mierne spevnenie textilnou výstužou, to je cítiť tu zvnútra, ale naozaj to spevnenie je len veľmi mierne. Takže sú mekučké aj v oblasti päty, podrážka je mäkká, tenká a ohybná. Zvršok je kožený, toto je taká za mňa super perfektná taká tmavšia rúžová farba. Nie je to príliš výrazné, je to taká tlmená rúžová a nie je to ani bledé, takže nebudú sa topánky špiniť. A úplne myslím si, že akurát ku všetkému, aj k sukni, aj k nohaviciam. Topánky sa zapínajú na dva suché zipsy, jeden, druhý. Pomocou druhého zipsu si viete topánočky prispôsobiť okolo členkov. Dieťatka nie sú vhodné na úplne uzunké členky. Také normálne nie sú. Takže päta, tá je tiež mierne širšia, respektíve normálna päta, myslím, že tieto topánky znesú. Tak, topánočky sú kožené aj zvnútra a vo vnútri je vyberateľná stielka, ktorá nie je tvarovaná ani pod pätou, ani v oblasti klenby, je takáto rovná. Na spodku má penu, asi 3 mm a na vrchu stielky je 0,5 mm vrstvička kože. Tá koža pekne sa je pod, takže DD Step používa takéto stielky do topánočiek. Takže tak.